Serus, v ďalšom videu, takže ako si už poznal z názvu, tak máme dvakrát zvýšenie dividend, ale k tomu sa dostanem za chvíľku. Ako vidíš, zas ide hore euro voči doláru, čo nám neprospieva, ale hovorím, je to dočasné a vždycky to tak bolo. A ono sa ten kurz vždycky nejako zrovná. Čo sa týka dnešného dňa, tak ako vidíš, som v mínuse nejakých 0,12%, je pol desiatej. A 0,12 som vlastne v mínuse, ale čo sa týka SAP 500 je v mínuse až 0,48, Dow Jones 0,5, Nasdaq minus 0,66, takže my sme na tom najlepšie. Preto som aj vlastne zdieľal tie fotky, že vlastne moje porovnanie so SAP 500 aj s... počkaj, to som nedal, ale moje porovnanie aj s európskym indexom. Je to tu ešte? Je. No toto je vlastne za rok 13,3 oproti sa 500 a za 5 rokov. No to nenačíta teraz. No to je jedno. Za 5 rokov je to tam na fotke a posledný rok vlastne, ale vidíš to tu, akurát že to neviem prečo nenačítalo. Ale vidíš, že sme nad sa 500. To je to, čo som ukazoval tú fotku a vlastne toto je ten jeden rok, no. 13,3 a sa 500 je 8,18, takže aj v 6 mesiacoch sme, akorát toto sa nemení, no ale vidíš, mesiac sme my horší, 6 mesiacov sme lepší, aj rok, aj 5 rokov a týždeň sme lepší. Takže tak, takže sme na tom lepšie. To som chcel vlastne povedať a môžeme sa teda vrhnúť, čo sa týka našej skupinky, tak na 481 stále, 2,75 milióna. Dostal som ďalších ináč $200. Mám 674, čiže ďalší niekto z vás sa zaregistroval, za čo vám veľmi pekne ďakujem za podporu, pomáha mi to teraz dosť, keďže riešim aj ten dom, tak vlastne o $600 teraz nemusím vkladať sem a môžem to vlastne dať do domu jak keby. Takže, ale bude to jednoduché, pretože keďže skladáme 700, tak ja vložím stovku a vy si to môžete dať krát 7, čiže to, čo ti napíše v upozornení krát 7, aby si mal vlastne všetko, takže bude to tak aspoň aj jednoduché, že však ja vám to potom napíšeme v príspevku budúci mesiac, keď budeme vkladať, aby ste vedeli, že koľko si treba priložiť. No, obľúbená firma viacerými, Realty Income, nám zvýšila dividendu zase o 0,2% z predošlých 0,2685 na 0,269. Ročne to znamená 5,63% a tých 0,269 je mesačne. Ex-dividend date 1. júl, výplatný je 15. júl, tam ako vidíš, už sme v mínuse len nejakých 1,4%, to znamená 9 eur, ale pozri sa na dividendy, 21,67, 3,74, 7,74, 9,26, 27,48, 57 a 9,88, takže tam sú tie dividendy brutálne. Čo sa týka grafu, tak vidíš, že z toho spodku vlastne sa začíname pomalinky štverať hore, čo predpokladám aj, že bude pokračovať a veľmi dlhú dobu. Čo sa týka analytikov, tak že pôjde hore na $64, čiže hore o nejakých 11,6% a hedžové fondy prikupovali 303 000 podielov. Jeffrey Furber redukovalo 3,87% na 89 miliónov. Jace Morrow, nová pozícia za 15,3 a Bill Manning, nová pozícia za 4,3 milióna. Neviem, prečo mi tam skočilo hento. Nevadí. Dobre, čo sa týka analytikov, to sme si povedali, čiže Realty Income teda zvýšilo o 0,2% dividendu. Ďalšia spoločnosť je HP, ktorá ohlasovala 0,2894 za kus, to znamená ročne 4,5%. Ex-dividend date 10. september, výplatný je 1. október. Tam ako sme v pluse nejakých 9%, 9,2% plus dividendy, čiže nejakých 48 eur plus dividendy 7,93, 20,78, 10,16 a 9,87. Tam ako vidíš máme aj tú veľkú pozíciu za 300, zatiaľ je minus 6,5%, ale už nám vlastne začnú chodiť dividendy vlastne nám teraz začnú chodiť dividendy. A vidíš, som ho kúpil celkom dobre, sme to kúpili niekde tu a ešte tam bol trošku pokles, ale nevadí. Ale zase z dlhodobého hľadiska je to takisto veľmi dobrá spoločnosť, ktorá bude rásť. Čo sa týka analytikov, tak sa pôjde hore až 20% na 29,08. Hedžové fondy redukovali o 3,2 milióna podielov, John Gunn redukovalo o 1% na 925 miliónov, Theophanis redukovalo 1,3% na 598 a Joel Greenblatt nerobil žiadne zmeny 17,7 milióna, takže to sú takí traja najväčší držitelia momentálni. Ďalšia spoločnosť, ktorá ohlasovala, je Microsoft.
ohlasovali teda 0,83 centov za kus kvartálne, to znamená ročne nejakých 0,71%, ex-dividend day 21. august, výplatný je 11. september. Čo sa týka teda pozície mojej, tak som v pluse 82%, to znamená 431 €, plus dividendy 1,33, to je na tej novej veľkej pozícii, ktorá je plus 16%. Ďalšie dividendy sú 2,23, 3,30, 3,51, 5,35, takže výkonnosť je tam veľmi dobrá, aj čo sa týka dividend, aj čo sa týka rastu. Vidíš, že sme vlastne na kvázi novom maxime. Čo sa týka analytikov, tak to pôjde hore o 8,4% na $517, hedge fondy redukovali o 171 000 podielov, čiže nič moc, zmeny žiadne skoro. Bill Gates nerobil žiadne zmeny, 10,6 miliardy. Ken Fisher ten teda redukoval tak viac, o 10,7% na 9,4 miliardy. Naopak Christopher Ant vlastne prikupoval 23% na 6,5 miliardy. Takže tam sú veľmi naložení, čo sa týka hedžových fondov. No a máme tu ďalšie zvýšenie, už teda o dosť väčšie ako 0,2% a Caterpillar nám zvýšil dividendu o 7,1%. Z predošlých 1,41 kvartálne na 1,51, čiže o 10 centov. Ročne to znamená nejakých 1,67%, ex-dividend day 21. júl a výplatný je 20. august. Tam ako vidíš som v pluse 110%, tam tá veľká pozícia ešte není. To znamená 288 € plus dividendy 5,83, 6,49, 7,32, 6,88. Čo sa týka grafu, tak vidíš, že takisto smerujeme k novým maximám. Takže preto my porážame tu sa 500, pretože sme diversifikovaní aj mimo technologického sektora. To je síce pekné, že Microsoft a títo firmy sú na nových maximách, ale to nemusí trvať väčšine a potom prídu spoločnosti, ktoré držíme aj my. No napriek tomu stále sa nám podarí, alebo teda darí porážať tu sa 500, aj keď sme není úplne v tech zainvestovaní, že maximum, alebo teda vo veľkom, ale sme rozumne diversifikovaní, je tam oveľa väčšia, si myslím, bezpečnosť a menšia volatilita. A ja som teda maximálne spokojný s portfóliom a verím tomu, že aj vy, keďže nás je toľko a je to za 2,7 milióna, takže určite áno. A výsledky tiež hovoria jasne, že proste sa nám darí ho poraziť, takže ja si myslím, že môžeme byť všetci spokojní. Čo sa týka analytikov, tak to pôjde hore o 8% na $387, hedge fondy prikupovali 56 000 podielov, ako vidíš Ken Fisher prikupoval 1,4% na 3 miliardy, Bill Gates nerobil žiadne zmeny 2,4 miliardy a Theofanes redukovalo 3% na nejakých 455 miliónov cca. Čiže to je, čo sa týka dividend ohlasovaných všetko aj vlastne v tomto videu. Teší ma, že vás zaujalo vlastne ten nápad s hodinkami, že o tom natočiť video, takže pokúsim sa budúcu stredu to pripraviť a niečo si o tom povedať. Takže ďakujem pekne ešte raz za vašu dôveru, za to, že ma podporujete tými linkami, že sa zaregistrujete teda cez ten link, keď sa ideš registrovať. Veľmi mi to pomáha, takže veľmi pekne ďakujem a ďakujem aj vám všetkým, čo ste so mnou v skupine a myslím si, že tie výsledky snažím sa doručiť čo najlepšie a myslím si, že nám to aj vychádza, keďže fakt tú sa 500 sme dali dole, síce nie oveľa, ale dali a takisto vlastne sme dali aj európsky index, tam bol tuším len 50% plus a my sme 94, takže super, takže za mňa veľká spokojnosť, dúfam, že aj vy ste spokojní a s týmto sa lúčim a prajem vám krásny víkend, oddychujte, ja idem kúkať kočáre zajtra a oddychujte a počujeme sa v pondelok, nazdar.